Ahojte, vítam vás vo vlogu 56. Kto pozeral pred pár dňami stream, tak vie, že mám marotku, nejaké tie 2 týždne a ďalšie 2 týždne dovolenky. Takže som si pre vás pripravil toto. V dnešnom videu si povieme, čo je to byť kamionistom, prečo byť kamionistom, ak sa chceš dostať na cesty, čo všetko k tomu potrebuješ, nejaké dobré rady na začiatok, ako si nájsť správneho zamestnávateľa, čo všetko potrebuješ na to, aby si mohol začať jazdiť a týmto videom možno trošku povzbudiť mladých ľudí, ktorí by chceli začať jazdiť. Fajn, takže keď sa povie slovo kamionista, čo vás prvé napadne? Neupravený, špinavý, smradlavý chlap, ktorý nerobí nič iné, len sedí celý deň v kamióne za volantom. Buď nemá rodinu, alebo má vo svojej rodine veľmi zlé vzťahy. A veľa ľudí si myslí, že šofér kamiónu je trošku takto. V jednom z logov som už spomínal, že dnešná generácia vodičov je z drvivej väčšiny ďalšia generácia po svojich rodičoch. To znamená, že keď tvoj otec jazdil, je dosť veľká pravdepodobnosť, že keď jazdíš kvôli tomu, že si to mal všade okolo seba celé tvoje detstvo. A pamätáš si, čo ti otec rozprával? Uč sa, aby si nedopadol tak ako ja. A mne to rozprávali tiež a dopadol som tak, ako som dopadol a som spokojný. Keď chceš byť kamionista, musíš to fakt chcieť. Dlhodobo túto prácu môže vykonávať len ten, koho to fakt baví, a ten, čo nemá na výber. Stretávam sa dnes, že strašne veľa mladých chalanov sa hraje počítačové hry, Eurotruck Simulator a tak ďalej a píšu mi, že by raz chceli byť kamionisti. Týmto videom vám možno poviem ako a čo to bude stať. Ak ťa baví jazdiť, rád jazdíš, chceš vidieť svet, prečo by si mal rozvážať pizzu okolo domu za 3 € na hodinu, keď si vieš celkom dobre prilepšiť. Najlepšia je na tom tá vidina slobody. Sadneš si do svojho auta, ktoré si prispôsobíš tak, ako chceš. Vidíš krásne miesta, vidíš štáty, vidíš svet. Za chrbtom žiaden šéf, urobíš si všetko tak, aby to bolo dobre pre teba. Aj keď toto všetko už dnes neplatí, vedeli by nám porozprávať naši rodičia, ako to bolo niekedy, keď dostal prepravu na druhú stranu Európy a vieš čo, vylož a potom nájdi nejakú pevnú linku a zavolaj. Dnes máme auta napichnuté na GPS-kách, kontrolujú sa spotreby. Pri tom všetkom, ako idú technológie a priemysel dopredu, jazdí sa fakt, že plné bomby, koľko sa dá, pauzuje sa málo a tak ďalej. Ale predsa, sadnúť si za volant, cigaretka, otvoriť si okno, pustiť si dobrú hudbu, to je super. Preto vravím, že byť kamionistom je životný štýl. Nedokáže to robiť každý. Dobre, ospevujem to tu, ako by to bola najlepšia práca na svete, ale ten tvoj sociálny život a rodina na tom nebudú najlepšie. Máme medzi sebou vodičov kamionov, ktorí dokážu sedieť v aute mesiac a pol, 2 mesiace, alebo robiť týždňovky, príde domov na 24 hodín, na 30 hodín, 45 hodín, to už je wow. Prešiel som si tým a boli to pre mňa najhoršie časy v mojom živote, pretože pracovať celý týždeň, prísť domov v sobotu ráno a v pondelok skoro ráno zase vyrážať a takto ide týždeň čo týždeň, mesiac čo mesiac, je to katastrofa. Ale musím povedať, každému pochutí. Ak nemáš ženu, nemáš deti, chceš si privyrobiť, chceš vidieť svet, choď. Z môjho pohľadu je najlepšie pracovať na turnusy. Sám som robil turnusy 2 týždne von, 2 týždne doma, čo si myslím, že je super vybalancované. Odrobíte si svoje, zarobíte si nejaké peniažky a máte kopu času na rodinu. Všetko si viete počas roku naplánovať a váš sociálny život je na tom oveľa lepšie. Dobre, mám vodičák skupiny P, chcem byť kamionista a mám minimálne 21 rokov. Čo potrebujem? Je strašne veľa vecí, ktoré potrebujete, aby ste si mohli čo len sadnúť do kamiónu a začať pracovať. Potrebujete vodičák skupiny C nad 3,5 tony. Ak chcete jazdiť vlečkou alebo prívesom návesom, potrebujete Ečko. Tam sa platia kolky, potom potrebujete tachografovú kartu, potrebujete psychotesty, zdravotnú kontrolu a kakavečku. Mám také info, že ak by ste chceli spraviť vodičák trošku lacnejšie, musíte byť na úrade práce 3 mesiace
požiadať si o to a teoreticky by vám to mali preplatiť. Všetko to stojí nemalé peniaze a preto ľudia, ja vás prosím, keď na to nemáte, skúste si to požičať od rodiny, ale nikdy nechoďte do firmy, kde vás zaviažu zmluvou, že vám zaplatia vodičak a vy budete musieť u nich pracovať. Toto je najväčšie zderstvo, aké môže byť, pretože stačí, že sa raz pohádaš, alebo sa niečo zmení, jednoducho ty si zaviazaný, že musíš robiť 2-3 roky pre tú firmu a je problém. Budeš robiť tie najhoršie roboty, ktoré staré fajky nechcú robiť a bude to zlé. Takže ľudia, ak chcete vodičak a nemáte na to peniaze, choďte radšej do banky alebo sa poradte s rodinou, či by sa to nedalo. Nechoďte robiť pre firmu, kde budete musieť podpisovať zmluvu. Info, ktoré teraz poviem, mám priamo od vás, od ľudí, čo sledujú tento kanál. Pýtal som sa vás na Instagrame, čo vás vyšiel vodičak a kedy ste ho robili. Poviem najprv o mne. Pred 8 rokmi, keď som išiel ja robiť vodičak, ma C-čko stálo 500 eur plus kolky myslím nejakých 60 alebo tak, 250 eur E-čko. Dnes, keď mi začali chodiť správy od vás, som prekrúcal očami. Dostal som sa k číslam ako 1500 eur, 1200 eur a tak ďalej, ale v priemere musím povedať, že to C-čko sa dá spraviť v rozmedzi 1000-1200 eur. E-čko nejakých 500 eur. Takže už sme na 1700, možno sú v tom aj kolky, nie sú v tom kolky. To sú dve veci, ktoré sú základ a už sme nad 1500 eurami. Tachografová karta. Tu vybaviť je celkom jednoduché, potrebujete si vypísať jeden papier. Napríklad tu vo Švajci, keď som si ja objednával novú tachokartu, na internetovej stránke to trvalo asi 3 minúty a prišla mi domov. S cenovkou rovnakou ako na Slovensku, niečo v rozmedzi 65 až 70 eur, plus asi nejaký kolok. Zdravotná kontrola, to záleží od vášho doktora. Ja si myslím, že za nejakú 20 sa to dá kľudne vybaviť. Psychotesty. Ja napríklad nemám psychotesty, pretože ich vo Švajci nepotrebujem. Ale som objednaný na psychotesty, pretože budem jazdiť aj nejakými autami na Slovensku. Takže chcel by som to mať všetko, ako sa povie, na poriadku. Moje info v Poprade, kde idem robiť svoje psychotesty, ktoré som tam robil už pred 8 rokmi, 50 eur. Ale od vás mi prišli správy, že ste nechávali za psychotesty kľudne 120-150 eur. Posledná vec, ktorú potrebujete, je KKV karta. Vo Švajci je to CZV karta. Je to nejaký kurz, ktorý by vás mal trošku pripraviť na celú tú prácu. Ja už si ani nepamätám, čo tam všetko bolo, ale všetko, s čím sa stretnete, keď budete jazdiť na kamióne. Plus tona somarín. Ako napríklad kontajner CX5 90 130 môže ísť na valník, môže ísť na toto, môže ísť na toto. Niektoré otázky, ktoré sú tam, sa proste musíte naučiť na spamäť a ďalej nad nimi nerozmýšľať. Podľa mojej info, ktorú mám od dobrého kamaráta, ktorý robil kakavečku asi pred mesiacom, stála 600 eur plus 100 eur kolky. Je tam 140 hodín kurzu a skúšky musíte robiť v krajskom meste. Ja som za svoju kakavečku dal tiež 700 eur, to bolo asi 6 rokov dozadu a na skúškach som bol v Prešove. Tu vo Švajci som robil kakavečku, pozostávala z 5 kurzov, cena asi 1500, ale to všetko platila firma. Nemal som už skúšky, pretože som mal predtým vydanú kartu na Slovensku, takže som si spravil len kurzy a karta mi prišla domov. Ale takto, zbytočne vám budem rozprávať, koľko stojí to, koľko stojí to. To je tak trošku obrazná vec. Ak si to chcete robiť, najlepšie si je vyhľadať autoškolu vo vašom okolí a nechať si tú cenu vypočítať. OK, mám všetky vodičáky, mám všetky testy, všetky kurzy, všetky karty, ktoré potrebujem, mám vo vrecku. Čo teraz? Chcelo by to nájsť dobrého a zodpovedného, korektného zamestnávateľa. V dnešnej dobe, keď majú sociálne siete taký boom, nemáte problém za 10 minút si nájsť info o firme, pretože ľudia medzi sebou komunikujú. A verte mi, zlé skúsenosti sa šíria 10 krát rýchlejšie. Takže nie je na vás, či chcete ísť jazdiť vnútroštátku alebo medzinárodku, treba prísť na net, popozerať si nejaké ponuky, nájsť si mena týchto firiem a najlepšie si nájsť na ne recenzie. V dnešnej dobe si nie je problém nájsť prácu na kamióne. Fakt. Môžem to povedať tak, že za hodinku by som mal prácu, ale ako hodnotenú a čo to bude za robota. Nie je to ľahké a pre začiatočníka to nie je vôbec ľahké. Ak nevieš, ako začať, dobrá voľba je nájsť si firmu, kde
kde by si šiel na zácvik do dvojky. Alebo nielen na zácvik. Existujú firmy, ktoré ťahajú turnusy, linky a tak ďalej, kde sa jazdí čisto vo dvojke. Takže ľudia, hľadať a vravím. Chod do dvojky, budeš to mať aspoň trošku ľahšie, lebo budeš mať pri sebe človeka, ktorý v tom už chodí. Nebudeme si klamať, môžeš mať najazdených autom 10 000 kilometrov, ale hneď ako si prvýkrát sadneš do kamiónu, bude to stres. Ten, čo si ťa zoberie do dvojky, to s tebou nebude mať ľahké, pretože okrem toho, že bude musieť robiť svoju prácu, bude musieť dohliadať na tú tvoju. A teraz si predstav, že ja ako šofér jazdím 4 hodiny alebo 4,5 a potom sa vystriedame a musím ďalšie 4 hodiny dávať na teba pozor. Všetky papiere, ktoré potrebujeme, všetko kontrolovať a tak ďalej, pretože vonku síce vieš jazyk, ale ty si tam nikdy nebol. Ty si nezažil, čo všetko obnáša práca kamionistu. Prídeš na nejakú nakládku, poškodia ti tovar, naložia ti to tam, tu ti ukáže, tu mi daj podpis a ty to podpíšeš a všetko je na tvojej hlave. Takže ak ideš s niekým do dvojky, treba sa snažiť, treba toho druhého rešpektovať, vnímať, počúvať, učiť sa. Čo je ešte dobre pre mladého vodiča spraviť si skôr, ako ide na cesty? Poistku na škodu. O tomto veľa neviem. Viem, že sú tam nejaké výnimky, stojí to dosť peňazí, ja neviem, 300-400 eur, fakt o tom neviem. Keď máte niekto tieto poistky, rozpíšte sa dole do komentáru, ak môžete povedať, koľko to asi ročne stojí, čo všetko to hradí a tak ďalej. Pretože ja som sa dočítal, že napríklad gumy, teda pneumatiky, to nehradí vôbec. Takže keď roztrhneš pneumatiku niekde o nejaký pätník alebo tak ďalej, je problém. Tieto poistky sú väčšinou na tovar, keď si niečo prevrátiš alebo nabúraš svojou chybou a tak ďalej. Fakt neviem, ako to presne funguje. Ľudia, rozpíšte sa dole do komentárov. Ale už keď sa niečo také stane, napríklad, že ti ukradnú naftu na parkovisku, ty si urobil všetko to, čo si mal, aby sa to nestalo. Ty si mal zatvorenú nádrž, ty si mal svoju pauzu, spal si. Takže keď ti vyťahnú nádrž a zavolá ti tvoj šéf a povie ti, že ti to strhne z platu alebo tak ďalej, nič mu nepodpisuj, chod za právnikom, pretože každý dobre vie, že niektorí zamestnávateľia sú iní. Každý zamestnávateľ bude na teba niečo skúšať, si nový, nevyznáš sa do toho a keď si ja niekedy čítam a počúvam o veciach alebo o poplatkoch a peniazoch, ktorých zamestnávateľia stiahli vodičom, tak je mi smiešne. Takže tak, sprav si takúto poistku. Nie je to na škodu aspoň na prvý rok. Ono to nie je na škodu nikdy. My ako firma sme poistení, hej, takže ja som poistený, keď sa niečo stane, zaplatím si tam nejakú spoluúčasť, nejakú 100, 200, ale nemusím to platiť celé. A ver tomu, že pri našej práci je čo pokaziť. Každú chvíľu. A hlavne od začiatku, prvé turnusy, budeš nervózny, budeš sa báť. Sústreď sa na to, čo robíš, nie je hanba poprosiť o pomoc. Pri cúvaní, či už s tandemom, alebo s vlečkou, návesom, vidíš, že ti to nejde, skús niekoho poprosiť, nech ti pomôže. U tvojho nového zamestnávateľa bude každý vedieť, že si nový. Ale to netrvá večne, čiže čím skôr sa naučiť a makať. Máme 30. končí na mesiac. Máme ďalšiu súťaž pre členov a sponzorov. Sponzorov vidíte tu na vedľa mňa. Súťažíme o 3 šiltovky, ktoré budeme žrebovať v ďalšom vlogu. Takže každý, kto sa pripojil tento mesiac, čiže august, je súťaží o šiltovku. A pre tých, ktorí sa pripojili skôr, je súťaž o 2 šiltovky. Ďakujem ľudia veľmi pekne za to, že ma podporujete. Vravím, teraz to máme trošku obmedzené, ale myslím, že stále máme o čom rozprávať. Vidíme sa na budúce. Držte sa.